V Lani v septembri utieklo z náhorného Karabachu pred azerbajdžanskou armádou asi 100 tisíc ľudí. Ocitli sa v Arménsku, ocitli sa tak povediac vo vzduchoprázdne, pretože sa nemajú kam vrátiť a vlastne ani na tom, tam, na tom mieste, kde sa nachádzajú, ani nemajú veľmi čo robiť. A týmto ľuďom pomáha Slovenská katolická charita. My máme dnes v štúdiu zástupkyni tejto organizácie Dominiku Šimonfiovu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A rovno sa pôjdem spýtať na na to, akým spôsobom sa tie vaše cesty nasmerovali tak, že ste sa dostali k pomoci týmto arménským utečencom tak Slovenská katolická charita sa vždy snaží reagovať na nejaké urgentné potreby ľudí, teda keď nastane nejaký konflikt vo svete, keďže máme aj partnerov charitných, sesterské charity po celom svete, takže sme mali hneď informácie z prvej ruky a potom sme vlastne sa snažili aj reagovať teda na to, čo sa tam deje, ako vieme pomôcť a začali sme tvoriť projekt. A vy ste boli priamo tam? Áno ja, som tam. Áno, áno, ja som tam potom išla už v priebehu projektu na ich. Hovoril som, 100 tisíc ľudí utieklo z Náhorného Karabachu. Kam vlastne, do akej oblasti toho Arménska sa dostali? Ono to veľmi záležalo od nejakej konkrétnej situácie človeka. Pokiaľ mali rodinu v Arménsku, v meste, tak išli do mesta, takisto o, je aj taká tendencia, že áno, keď má človek nejaké určité vzdelanie o, a vie si nájsť prácu v meste, tak ide samozrejme do mesta. Však bolo, alebo teda je veľké množstvo ľudí, ktorí sa v Nahornom Karabachu živili prevažne poľnohospodárstvom, možno nie sú z takých vyšších sociálnych vrstiev, čiže oni skončili prevažne o, na vidieku a v oblastiach aj takisto pohraničných. Ných. Vy ste v takej tej pohraničnej oblasti boli na vlne, ako sa to... Vardenis. Vardenis. Kde to je v tom Armensku, ako by sme si to vedeli predstaviť? Je to vlastne v oblasti Gegharkunik. Je to viac... Dúfam, že nepoviem zle. <laughs> <laughs> na severozápad a je to bližšie k z hranicami s Azerbajdžanom. Uh -huh. Čo ste tam videli a zažili, keď ste tam prišli? No, videla som, stretla som ľudí, a jednak aj utečencov, ktorí už odišli do konca v roku 2020 a v týchto nasledujúcich rokoch z oblasti. Čiže bolo vidieť ľudí, ktorí už tu nejaké dlhší času a potom som mala možnosť stretnúť aj priamo v obidliach ľudí, ktorí ušli teda v tom septembri. Ja, hovoril som, že oni zostali, tak povediať, vo vzduchoprázdne. Mnohých z nich, nehovorím, že všetkých tých 100 tisíc ľudí, Prečo? Sa nevedia sa pohnúť niekam ďalej, alebo ako, ako, to vlastne je? Ono je to jednak aj tým, že títo ľudia nechcú odísť niekam za hranice alebo mimo Arménska. Čiže ostávajú teda v tej krajine, ktorá im je najbližšia a niektorí samozrejme, veď to sme mali možnosť vidieť aj pri odidencoch z Ukrajiny, Tu túžia sa vrátiť naspäť. Čiže je v tom aj určitý ten aspekt blízkosti k tomu svojmu domovu. A vlastne ide teda o to, že arménska vláda alebo arménsko ako také nemá dostatok financií a kapacít, aby jednoducho zabezpečila život od základov každému jednému človeku. Čiže vo veľa prípadoch tí ľudia musia hľadať cestu, ako sa sami, aby sa dokázali sami zabezpečiť. No, majú šancu tam sa nejako sami zabezpečiť? Uživiť sa v tej oblasti, kde sa teraz nachádzajú? Áno, existuje viacero spôsobov. Jednak aj samotné samozprávy vlastne sa snažia im dávať nejaké rekvalifikačné kurzy, napríklad pre kaderničky alebo krajčírky a takéto podobné povolania a potom im aj cez projekty hľadajú zamestnanie alebo respektíve dávajú im príležitosť ako začať nejaký vlastný biznis. Mm -hmm. A potom druhá možnosť alebo ďalšia možnosť je, aby mohli možno robiť to poľnohospodárstvo, ktoré robili aj predtým. Možno nie v nejakých takých veľkých rozmeroch ako doma, ale minimálne, že vedia si na nejaké vlastnej záhrade niečo pestovať alebo mať nejaké zvieratá, obrábať pôdu a z toho sa živiť. No len v vlastnej záhrade majú vlastnú záhradu. Záhradu? Nemajú no, no. úplne to vždy to. vlastnú záhradu. Áno, áno, to je to, že um, nachádzajú sa alebo bývajú buď v domoch, ktoré sú opustené, čiže nepatria nikomu, alebo si prenajímajú domy od nejakých ľudí, ktorí teda opustili vidiek, žijú v meste a za nejaký podnájov, za nejakú sumu v tomto dome môžu bývať. Čiže ani to nie je určitá stabilita stále. Mm. Vy ste sa aj s tými konkrétnymi utečencami rozprávali, že by vám priblížili svoj príbeh. Ja neviem, prečo odtiaľ utekali, čoho sa obávali? Áno, rozprávala som sa s niekoľkými. O, najviac mi tak utkvel v pamäti pán Hrant. To bol taký vysoký, statný muž. A bolo to podľa mňa pre ňoho také náročné, že tu príde niekto zo zahraničia a teraz on mu má vlastne ukázať tú nejakú biedu, v ktorej žije. Ale ja by som povedala, že bol veľmi taký hrdý. Uh -huh. Ale nie v slo slova zmysle, ale... Uh -huh. Takom bolo to vidieť takéto mužské, že ja sa chcem postarať o tú rodinu, ja ju chcem zabezpečiť a on presne toto hovoril, že v Náhornom Karabachu uh, mali, ja neviem, kombajny a tieto polnohospodárske stroje a teraz má na zahrade uh, teda nejaké prasiatko, tam chce zasadiť zemiaky mhm. a potom aj tak chválil svoju manželku. Uh, oni si vyrátali totiž to, že keď budú kupovať múku a budú piec chlieb, tak ich to videl lacnejšie, ako keby nakupovali hotové pečivo. A vlastne tá žena bola tá, ktorá piekla ten chlieb, mali takú provizornú piecku. Neviem ani presne, ako sa to volá, ale bolo uh -huh. to vyslovenie na iba pečenie chleba, také, také malé to bolo. A teda vlastne, že ona tak zabezpečuje hej tu uh -huh. tiež obživu tej rodiny. A on vlastne hovoril, že doma, nežil so svojimi rodičmi. O, to už bol taký pán po 40ky určite, ale že teda vlastne o, ten aspekt toho, že museli odísť, tak tá rodina sa spojila. Čiže odišli spolu a vlastne aj bývali spolu o, na tom novom mieste v Arménsku a bohužiaľ mu zomrel otec. A vravel, že na pohreb, ale na kar, ale neviem presne, ako, aké majú zvyky po pohrebe, mm -hmm. prišli stovky ľudí z dediny a oni jednoducho ich tak prijali medzi seba, že mu so všetkým pomohli a že mu naozaj chceli vyjadriť ten súcit a tú spolupatričnosť. Tak to bolo pre mňa veľmi také, také pozbudivé, že keď som sa rozprávala s tými ľuďmi, tak... Um, nie je to ani pre mňa úplne príjemné, že tu na niekoho pozerám, ja to tak trocha volám, že to je aká zo. Áno. Takže sa s no, snažím aj akože k tým ľuďom tak pristupovať, že no nie, ukáž mi toto, toto, to, ako sa máš zle, ale že naozaj sa tak rozprávať. A bolo to pre mňa také, že ja som mala voči nemu vlastne taký rešpekt, že... Um, je to náročné neukazovať, aby to tí ľudia nepochopili, že ja som tu, ktorá ti pomáha, alebo cez organizáciu pomáhame a teraz ty nám musíš niečo povedať, ale že naozaj si to vážili a ja som si vážila, že nám dovolili nazrieť. Čiže je, nie je to tak, že by oni by tam niekde teraz sedeli v tom, opäť som zabudol ten názov, toho, taj, v, Ardenis, v tom Ardeny si a čakali, že kto nám pomôže, ale snažia sa postarať sami o seba. Nejakým spôsobom, ako sa dá. Áno, áno, to je veľmi obdivuhodné a to bolo aj pre mňa, že ako tí ľudia dokážu takú veľkú vnútornú silu nájsť. Mm -hmm. že, odišiel zo svojho o, vlastne miesta, kde žil aj vlastne, to ste sa pýtali, že za akých podmienok. No tak, že jednoducho prišli vojska a čo, pôjdete, ja neviem, proti ním bojovať, no museli sa v priebehu naozaj dňa zbaliť a odísť. A, o, no, že taká tá vnútorná sila, o, ja si len keď si to porovnám so sebou, no, ano. mám ťažký deň a teraz do práce ísť a ja neviem čo prebojovať sa a vlastne čo oni? Presne, to človek si vtedy v takej chvíli uvedomí, že my vlastne nemáme žiadne problémy. Ano. Že máme jednoduchý, ľahký život. Áno, áno, preto. To mám vlastne rada, keď môžem takto vycestovať, lebo jedna vec je pracovať možno z Bratislavy alebo z domu, snažiť sa tie projekty nejak jednoducho administrovať a je úplne druhá vec, keď ich človek jednoducho náštiví a rozpráva sa s tými ľuďmi a chápe, čo robí a prečo to robí. Napadla mi ešte jedna vec, ako ich zobrali miestni, lebo nikde to asi nerobí dobre, keď sa zrazu nahrne 100 tisíc, 2 tisíc ľudí do, na, do nejakej oblasti a teraz čo miestny. Aj keď sú to Arméni Arméni. Áno, oni ich prijali veľmi dobre. Samotní Arméni sú známi tým, ako sú veľmi pohostinní. Mm -hmm. Čiže to vyplýva jednak aj z tohto. Ale takisto sa naozaj snažili... Um ich tak prijať medzi seba. Napríklad, keď som spomenula, že sme stretli utečenky niek, ktoré boli o, už dlhšie v Arménsku, tak oni napríklad v také dielni šili vankúše alebo nejaké prikryvky pre tých novopríchodzích. Čiže tam bolo vidieť naozaj takú tú spolupatričnosť. Ale samozrejme, že áno, je to úplne prirodzené, že človek sa pýta, tak týmto novým sa ide pomáhať, ale my máme tiež nejaké problémy. No. Hej. A v tomto aj obdivujem prácu charitných zamestnancov aj arménske charity, že naozaj veľa majú projektov a veľa práce pre miestnych ľudí. Aj Slovenská katolícka charita robí krásnu a veľmi úctyhodnú prácu na Slovensku, ale aj tak sa ľudia pýtajú, že aj my potrebujeme pomoc. Čiže napríklad existuje také pravidlo, že keď sa dáva nejaká humanitárna pomoc, tak určité percento z tej pomoci sa môže vyhradiť aj pre miestnych v tej oblasti, aby mhm. naozaj nebolo nie cieľom humanitárnej pomoci spôsobovať konflikty. Nemôže spôsobovať konflikty ako v zmysle, že by si ľudia navzájom závideli, tak to poviem. Uh, áno, v jednak v tom slova zmysle asi nielen, že závideli, ale že to spôsobí, áno, aj tá závisť môže spôsobiť tú tenziu spoločnosti. Ale závisť, nechcem to úplne cez toto definovať, je taká asi prirodzená vlastnosť uh, áno, ľudská. ľudská, vlastnosť, ľudská. Vlastnosť, uh, takže naozaj, keď vzniká nejaký nepokoj alebo tenzia v spoločnosti medzi miestnou komunitou, tak oh, vtedy sa vlastne uh -huh. k tomuto pristupuje. A je to správna vec, s tým súhlasím. Vy ste mi, keď sme sa rozprávali ešte pred týmto rozhovorom, spomínali, že mnohí z tých utečencov z toho náhorného Karabachu prišli s dvomi igelitkami, že naozaj že prišli úplne že bez všetkého, len s tými základnými vecami. Akú, akú pomoc potrebujú? Ako im pomáhate vy? tak oni potrebujú naozaj všetko, alebo poviem takmer všetko a tiež to závisí od prípadu. E, takže my sa v tomto nechávame usmerniť arménskou charitou, ktorá je naozaj partner, pôsobiaci priamo v danej lokalite, už aj dlhé roky sú v kontakte s týmito ľuďmi, čiže je na nich, aby dokázali vyhodnotiť, čo je potrebnejšie v akom čase. Takže keď sme vlastne začali, tak to v prvom rade bola tá základná pomoc, ako sú potraviny, voda, hygiena a takisto je veľmi dôležitá psychosociálna alebo psychologická pomoc. Čiže vyzerá to prakticky tak, že ide sociálny pracovník spolu so psychologom do nejakej konkrétnej rodiny, k ním domov a tam im jednoducho preberajú celý prípad tejto rodiny, čo sa stalo, aké majú potreby, koľko je jednoducho členov rodiny a potom vlastne sa im dali také poukážky, ktoré sa dajú uplatniť vyslovene v nejakých obchodných reťazcoch, za ktoré si mohli nakúpiť potreby a zároveň s nimi rozprávala psychologička, ktorá im dala už nejakú prvotnú konzultáciu a pomoc a ja, a kto to potreboval, tak s nimi aj pravidelnejšie sa stretávala. Keď hovoríte a tak my si možno predstavujeme Arménsko, že teda tam ľudia žijú v chatrčiach a tak, ale to je asi veľmi skreslená predstava. Či tam je rozvinutá infraštruktúra, a takéto veci, že akože tí ľudia tam normálne dokážu existovať? Áno, áno, infraštruktúra mm. je rozvinutá. Samozrejme, jedna sa o vidiek, čiže keď by som to porovnala so slovenským vidiekom, tak uh, náš vidiek vyzerá o dosť lepšie. <laughs> je to proste chudobná oblasť, takže mm. uh, nie je to tam asi na takej až vysokej alebo vyššej úrovni, ale stále je to rozvinutá infraštruktúra, nie je problém si tam zabezpečiť služby, aké máme aj my bežne tu. Mm. Hovoríte, chudobná oblasť, len e, e, aj z toho, čo poznáme z minulosti, súčasnosti, aj z rozprávania a tak ďalej, v tých chudobnejších oblastiach sú tí ľudia e, viac ochotní pomáhať, sú takí otvorenejší. Áno, áno platí Je platí to. to. aj tam v tom Arménsku? Platí to aj v Arménsku. Veľmi ma to tak pozbudilo a potešilo. A keď som vlastne navštívila aj iné krajiny, napríklad Maroko, tak som presne tento istý princíp zažila. Hm. Spomínali ste psychosociálna pomoc, už ste to trošičku popisovali. Čo tí ľudia v tých rozhovoroch hovoria, myslím, čo sa týka toho úteku z toho náhorného Karbachu? Predsa len museli tam nechať svoj doterajší život a teraz si zriadiť, že úplne nový niekde. Áno, no ten sociálny pracovník názej rozpráva o tom, O, ako teda ten človek prišiel, o, či teraz o, má zamestnanie alebo potrebuje zamestnanie, či potrebuje lekára, aké úrady potrebuje. A oni vlastne, o, pokiaľ Charita nie je možná zabezpečiť nejakú službu, tak majú zmapované o, iné inštitúcie, iné organizácie alebo služby a tak ďalej. Čiže poskytnú potom jednoducho aj takéto informácie, aby tých ľudí nasmerovali, kam ďalej majú ísť. Hovorili sme 100 tisíc utečencov, dá sa pomôcť každému. Uh... No, viem, že to je dobrá otázka, ale predsa len. Ja to... musíte, takto, možno to trošku preformulujem, musíte selektovať, že tento sa postará sám o seba, tomuto naozaj treba pomôcť. Uh, ja z môjho uh, hľadiska nedokážem posúdiť teraz všeobecne povedať, že áno, dá sa alebo nie, nedá sa každému pomôcť, že to by som naozaj veľmi zovšeobecňovala. Uh, a pokiaľ ide o nejakú selekciu, tak práve uh, na to je tam ten sociálny pracovník a psychológ, že mm -hmm. uh, áno, pokiaľ jednoducho ten človek má zamestnanie a živí sa, uh, tak prečo by mal dostať potravinovú poukážku. Ale aj to je stále zovšeobecňovanie, pretože zasa uh, môže mať zamestnanie, ale môže mať zdravotne postihnuté dieťa, môže to byť vdova. Čiže uh, na, treba nazerať na tie prípady komplexne. Ale zase, keby sa rozdávala pomoc bez toho, aby sme vedeli, aké sú potreby tých ľudí, tak tá pomoc by nebola adresná, bola by zbytočná, ona musí vychádzať z reality. Mm -hmm. Viem, že na tej pomoci sa podielalo aj ministerstvo zahraničných vecí. Dobre áno, som? áno. Ako? No vlastne celý ten projekt bol financovaný z finančného príspevku Ministerstva mm -hmm. zahraničných vecí a mm -hmm. európskych záležitostí. Čiže v tomto je tiež obrovská taká výhoda a spolupráca, že dokážeme jednoducho spolupracovať aj s vládou, ktorá takisto vníma, čo sa dieje v zahraničí alebo v iných krajinách. My sme vlastne boli aj s jej zástupcami potom, teda so zástupcami ministerstva. Sme sa stretli aj s... So, veľvyslanectvom slovenským vierevanie aj teda išli s nami ľudia z ministerstva, aby mohli vidieť, ako to vlastne funguje. Možno si niektorí aj položia otázku, že dobre majú problémy, ale prečo majú pomáhať mi ako Marmensku, čo je teda naozaj že veľmi ďaleko, keď máme svoje vlastné problémy doma. Áno, na toto ja hovorím, že každý máme slobodnú vôľu pomáhať tam, kde uznáme za vhodné a je to na nás, len pomáhajme. <laughs> Tak áno, ono, ono je pravda, že, že ako by som to povedal, aj z vlastnej skúsenosti viem, že už len pre ten dobrý pocit, že keď človek niekomu pomôže, tak sám má pre seba zo seba dobrý pocit. Áno, je to pravda a je bohužiaľ v nás taký určitý druh egoizmu, že či naozaj dokážeme nezíšne pomôcť, že vždy mm -hmm. sme motivovaní, ako vravíte, aj tým dobrým pocitom. Ale um, napríklad ja mám skúsenosti s pomocou aj na Slovensku, aj v zahraničí, aj predtým, ešte než som pracovala v Charite. A často sa ma ľudia pýtali, že prečo ideš do Afriky, veď na Slovensku je toľko problémov ale ja to jednoducho tak cítim, lebo vidím tú potrebu uh, objavovať ten svet. Hm. Ale uh, napríklad aj počas uh, tej zahraničnej cesty misie v Afrike um, nás tak učili, že nech to nie je nejaký proste oddelený zážitok, že tu som si proste zažila Afriku, neviem čo, super, vrátim sa na Slovensko a žijem si zase nejaké zabehnuté kolaje. Ale aby to, čo sme zažili, aby sme jednoducho priniesli na Slovensko. A to je asi aj taká moja misia osobná, že aj vďaka tým iným zahraničným skúsenostiam môžeme to Slovensko robiť lepšie. Čiže neobmedzuje sa tá pomoc len na zahraničí, že ono to má taký spätný Vplyv aj na to, čo, čo sa deje tu u nás. Áno, samozrejme, jednak to má ó, aj spätný vplyv, ale jednak. Ó aj na Slovensku je veľa pomoci uh, sponzorovaných zo zahraničia. Hej? Čiže aj my sme v tej situácii, kedy potrebujeme uh, v určitých prípadoch pomoc zo zahraničia. A ako máme vedieť, že aj my sa raz neocitneme v nejakej ešte krizovejšej situácii, kde budeme potrebovať pomoc. A jednoducho aj uh, tá spolupráca s inými krajinami vytvára um, také spoločenstvo. My nežijeme na svete oddelenie, hej? ale my žijeme ako spoločenstvo ľudí. A keď budeme pozerať, že ty si z tej krajiny a ty z tej krajiny, tak no človek ano. nemôže žiť izolovane. presne, pekne ste to povedali. Toto sa mi celkom páčilo. Táto to bolo super. <laughs> <Aspoň smysať. laughs> Vrátim sa ešte, ešte do toho Arménska. V úvode som spomínal, že tí utečenci sú vo vzduchoprázdne, že sa vlastne nemajú kam vrátiť. Vy ste mi aj spomínali, že vlastne náhorný Karabach, že prestal existovať? Či, ako, ako to vlastne je myslené? Uh, nechcem, aby som sa úplne politicky nejak vyjadrovať, Aha. pretože jednak som v tom kompetentná, mm -hmm. jednak ani um, možno nie tak veľmi dobre rozumiem. Uh, Obyvatelia Nahorného Karabachu nemôžu už viac uh, bývať v Nahornom Karabachu, ktorý teraz vlastne spravuje a prípadol Azerbajdžanu, ako ešte vlastne aj nedávno boli informácie uh, o niektorých iných strategických dedinách, ktoré si takisto Azerbajdžan privlastnil. Zostalo tam ešte nejaké to napätie, aj keď teda ten Nahorný Karabach je v úvodzovkách, veľkých úvodzovkách, že je vyriešený, dajme tomu. Napäte v ľuďoch ostalo, čiže mm -hmm. teraz vlastne hovorím z nejakých informácií, ktoré mne osobne povedali Zdravuj. Armeni. Necítia sa s tým spokojní, samozrejme, však to je pochopiteľné. A pre nich je to niečo také, že niekto si vypýtal čas našej krajiny a my sme im ju dali. Mm -hmm. Čiže to je pohľad Armenov na danú situáciu. Čiže tam opäť to bude jedna z takých oblastí, kde asi pokoj nebude nikdy. Úplný pokoj. Oh, ja neviem ani, že či existuje nejaká krajina na svete, kde je úplný pokoj, bohužiaľ. <laughs> Ak vám tak povedať, pesimisticky. Ale áno, cítia sa frustrovanie. hlavne mladí ľudia, že aká budúcnosť ich čaká, nevedia. Mm -hmm. Čiže pomoc nielen slovenskej, katolíckej charity v Arménsku stále pokračuje a bude pokračovať. Áno, a nepomáhame len my, pomáhajú aj iné krajiny. A keď sme sa napríklad vo Vardeny stretli s miestnym zastupiteľstvom, tak oni naozaj vyzývali a prosili o pomoc zahraničia, a, aby sme tak jednak aj podporili ich ekonomiku, aj aby tá krajina dokázala fungovať, že a, sú aj iné štáty, iné organizácie zahraničné, ktorým pomáhajú. A jednak náš projekt práve v týchto dňoch končí, ale my sme vlastne začali aj z hľadom na to, keď sme tam boli osobne, uh, ďalšiu zbierku uh, na pomoc vlastne týmto utečencom. Uh, ak by niekto mal záujem, tak ju vlastne <s> <s> samozrejme vie nájsť na našej webovej stránke charita.sk. Mm -hmm. Tam sa dá nájsť vlastne článok o teda utečencoch z Nahorného Karabachu a môže prispieť a vlastne by sme chceli pomôcť týmto ľuďom, ktorí teda už aj bývajú v nejakých podmienkach a chceli by sme reagovať na tieto podmienky, že ako som spomenula tú pani, ktorá piekla v piecke, no, tak no. Um, sú domácnosti, kde není ani len táto piecka a oni naozaj tým, že chcú sa živiť doma a nie predsa chodiť niekde a pýtať jedlo, tak aby si mohli ten chlieb napiecť napríklad, mm -hmm. hej, aby mali rúru, aby mali práčku a nemuseli vo vedre pred domom prať, hej, alebo aby mali z akých tanierov jesť, aby mali v akých hrncoch variť. Čiže do Arménska sa ešte vrátite z toho, čo hovoríte. Naša pomoc sa tam vráti určite. Ale vy osobne, tak som to myslel. Mám veľkú túžbu sa tam vrátiť. Ono, je to vždy tak, že keď tú krajinu naštívite, tak to sa nedá iba, že videla som vás do videnia, ale vám to nejak aj tí ľudia, aj tá pomoc prirastie k srdcu, ale aj aby sme naozaj mohli našim darcom a ľuďom na Slovensku ukázať, že práca, ktorú robíme a ktorú robí arménska charita má zmysel a je neustále potrebná. Mm, tak budeme držať palce. Nech sa to zadarí. Ďakujem pekne. A v takýchto prípadoch zvyknem aj hovorievať, že aby ste mali čo najmenej práce. Aby ten svet bol naozaj pokojný, ideálny a idylický. Áno, tak prajeme si to, ale tak samozrejme práce ja je si myslím, veľa. Ja si že to nikdy nebude. Áno, a keby to napríklad aj niekoho zaujímalo ešte viac, čo všetko Charita robí, keď ste mm. vlastne aj spomínali tú zahraničnú prácu no. alebo na Slovensku, tak vlastne organizujeme Národný týždeň Charity. Dúfam, že poviem dobrý dátum, no. 12. až 14. jún. A môžete prísť k nám na Kapitulsku a dozvedieť sa aj o tejto pomoci alebo inej viac. Kapitulsku v Bratislave. Áno, samozrejme, tak, pardon, Kapitulsku povedať. v Bratislave. <laughs> tak ja rád, tam napríklad aj vás uvidíme. Že, uvidíme, kde sa chceli. budem nachádzať v tej chvíli. <laughs> Rozumiem. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.